Pavel a Timoteus, služebníci Krista Ježíše, všem bratřím v Kristu Ježíši, kteří jsou ve Filipech, i biskupům a jáhnům. Milost vám a pokoj od Boha Otce našeho a Pána Ježíše Krista. Děkuji Bohu svému při každé vzpomínce na vás a v každé modlitbě za vás za všechny s radostí prosím. Jsem vděčen za vaši účast na díle Evangelia od prvního dne až do posud a jsem si jist, že ten, který ve vás začal dobré dílo, dovede je až do dne Ježíše Krista. Nemyslím, že by za to mohly třeba filmy s Jamesem Bondem nebo romantičtí idealizovaní hrdinové. Možná je součástí naší lidské přirozenosti, že potřebujeme vzhlížet k velkým a významným postavám, ať už minulosti nebo současnosti. A tak máme své vzory, své hrdiny, legendy, idoly. Také Bible vypráví o životech celé řady mužů a žen. Ovšem s tím rozdílem, že je nevidí tak idealisticky. Zmiňuje se i o jejich selháních, pádech, slabostech. Své hrdiny Bible zkrátka příliš neglorifikuje. Jednou z významných postav Nového zákona je také apoštol Pavel. Muž plný víry a odvahy, člověk, který svůj život zasvětil šíření evangelia do všech končin tehdy známého světa. Pavel výrazně vyčnívá nad ostatní postavy Nového zákona, pochopitelně s výjimkou Ježíše Krista. Ale pozornému čtenáři neujde, že Pavel sám to viděl všechno trochu jinak. Snad v každém ze svých dopisů zmiňuje své spolupracovníky, bratry a sestry ze všech končin tehdejší Římské říše. Bez nich by totiž Pavel nemohl být tím, kým byl. A on to velmi dobře věděl. A tak ve svých dopisech často píše a prosí je, aby se za něj stále modlili a přimlouvali. Píše jim a prosí je o podporu a spolupráci. Vyjadřuje jim svoji vděčnost a povzbuzuje je k vytrvalosti. Možná jeden text za všechny z listu Filipským. Děkuji Bohu svému při každé vzpomínce na vás. A v každé modlitbě za vás všechny s radostí prosím. Jsem vděčen za vaši účast na díle Evangelia od prvního dne až do posud. A jsem si jist, že ten, který ve vás začal dobré dílo, dovede je až do dne Ježíše Krista. První učedníci žili a pracovali jako tým, tak jak je to učil Ježíš. I Pavel vlastně začíná jako Barnabášův pomocník. Teprve později, v průběhu jejich první misijní cesty, pisatel knihy Skutků obrací pořadí a už nepíše Barnabáš a Pavel, ale Pavel a Barnabáš. A i když se oba později pod vlivem okolností rozdělí, každý z nich si znovu najde své spolupracovníky. Myšlenku vzájemnosti, spolupráce, té vzájemné závislosti Pavel zmiňuje na několika místech ve svých dopisech. Přirovnává jednotlivé věřící k částem lidského těla. Tak jako jsou jednotlivé údy a orgány na sobě navzájem závislé, tak je to i v církvi. Potřebujeme jeden druhého pro společnou službu i pro náš vlastní osobní růst. Každý z nás jsme přece od Boha dostali duchovní dary a máme je používat k prospěchu všech ostatních. A pokud to neděláme, vlastně se navzájem okrádáme. Evangelizace tedy neleží na jednom člověku. Neleží ani na těch viditelně schopných. Je záležitostí každého člověka, každého z nás. Nemusíme být zrovna skvělí řečníci, ale můžeme každému, kdo o to stojí, říct něco o tom, co pro nás život s Ježíšem znamená.
Můžeme k evangelizaci přispět i zdánlivě velmi obyčejnými schopnostmi. Pokud budeme svá obdarování používat, pokud budeme spolupracovat při záchraně druhých lidí, možná budeme překvapeni nad tím, jak velké věci Pán Bůh i dnes mezi námi koná. Jste týmový hráč nebo spíše individualista a proč? Já jsem spíš týmový hráč, protože si až natolik nevěřím a vždycky spoléhám na to, že když jsem týmový hráč, že v okamžiku, kdy na to nebudu stačit sám, tak mi ten tým pomůže. Tak půl na půl, no. Tak ale radši jsem v tom kolektivu za tým. A proč? Protože právě jsem ráda mezi lidma a potřebuju ten kontakt, no. Já jsem jedináček, že jsem od začátku zvyklá být na všechno svobodná, že ten individualista. Týmový hráč. Ve více lidech se to lépe táhne. No tak spíš individualista, protože spolíhá spíš na sebe, než na ostatní. Já jsem tak půl na půl, ale možná ta větší polovina je individualista. A proč? No tak to je tak jako přirozeně naturelem, no asi. Podľa demografických odhadov žije na Slovensku približne 320 tisíc Rómov. Viac ako polovica z nich býva na východnom Slovensku. Niektorí sú integrovaní do zvyšku spoločnosti, niektorí žijú v dedinách, ktoré sú buď čiastočne, alebo prevažne rómske, a iní zase bývajú v čisto rómskych osadách. Naši predkovia, teda moji starí rodičia a prastarí rodičia, žili ešte o mnoho horších podmienkach, ako žijú dnes možno Rómovia. A my to nepovažujeme za niečo, čo bolo zlé teda v tej ich situácii, v ich dobe. A teda Rómovia sú možno, že národ alebo ľudia, ktorých sme my vyčlenili na nejaký okraj a oni nás nemôžu dobehnúť. A aj keď napredujú, čo si myslím, že určite napredujú, je to zjavné, nie sú schopní až celkom dobehnúť nás. A máme na nich naše kritériá, ktoré by sa, keby sme uplatnili na našich predkov, starých otcov, staré mamy, tak by všetci zlyhali. Ale jednoduchý spôsob života Rómov nie je to jediné, čo zvyšok slovenskej spoločnosti odsudzuje. Jeden z najväčších problémov, ktorý ľudí v osadách trápi, je závislosť. Najmä od alkoholu, ale i cigariet a v niektorých prípadoch aj od drog. Jeden mladík z osady v Rankovciach sa nám zveril, že začal piť už keď mal 13 rokov. Keď v partii začali jeho kamaráti popíjať, on nechcel vyčnievať a tak pil s nimi. Mal som takých kamarátov, čo oni pili a boli starší a začal som ja. Michalov príbeh odhaľuje ďalší veľký problém medzi Rómami. Vzdelanie. Nerómovia, ktorých sme na ulici oslovili, sa sťažovali na to, že Rómovia sú nevzdelaní. Rómski chlapci a dievčatá nám často povedali, že základnú školu neukončili 9. ročníkom. Z akého dôvodu? Problém s rómskymi deťmi pri vyučovaní sa v mnohých prípadoch začína ešte skôr, ako nastúpia do školy. Väčšina z nich totiž vôbec nerozumie a nerozpráva po slovensky. Mnohé deti, keď nastupujú do školy, nevedia slovo slovensky. A v podstate celý systém školstva je založený na poznaní slovenského jazyka. Jedna vec je začať povinnú školskú dochádzku a druhá vec je udržať rómske deti v škole. Evangelická farárka v Rankovciach Monika Beňová je v rámci svojho povolania v úzkom kontakte s mnohými rómskymi rodinami. A ako učiteľka náboženstva tiež vie, ako to so školami v jej okolí funguje. Na faru prichádzajú žiaci buď pred začiatkom vyučovania, alebo popoludní, aby si tu urobili úlohy, zdokonaľovali sa v čítaní, písaní a počítaní. No a potom si spolu môžu zahrať nejaké hry. Deti sem prichádzajú najmä preto, že doma na ne rodičia buď nemajú čas, alebo nemajú miesto, kde by si mohli robiť úlohy. V klube sa im od pondelka do štvrtka venujú väčšinou dve dobrovoľníčky. Veľa mladých Rómov sa chce vzdelávať a veľké očakávania majú aj o svojej budúcej práci. Anna Faková je práve v poslednom ročníku na strednej škole.
Žije v Čičave, ale medzi svojimi rovesníčkami v osade je asi jediná, ktorá by rada išla na vysokú školu. Romské dievča je asi tak rozhodnuté, že keď bude mať za sebou základnú školu, že sa hneď vydá a tak. Ja som takto nerozmýšľala. Rozmýšľam o budúcnosti v mojom živote teda. A chcem dokončiť tú strednú školu, potom ísť na vysokú a venovať sa deťom, aj pomáhať ľuďom, ktorí to budú potrebovať. Anna mala výhodu, že ju a jej súrodencov mama viedla k tomu, aby študovali. Okrem toho sa pravidelne stretáva s kamarátmi z grécko-katolíckeho pastoračného centra v dedine. Som presvedčený, že romské spoločenstvo, aspoň to osadové, dnes už je na veľmi zlej úrovni a pokiaľ nepríde pomoc mimo tej komunity, tak nedokážu si už pomôcť každým rokom. Sa mi zdá, že je to ťažšie a ťažšie. Vidno to na ich spôsobe života, na strate sebavedomia, na vzťahu ku škole, k akémukoľvek zamestnaniu. A jednoducho už sú tak ubití sami do seba, že nedokážu z toho výjsť. Taký je môj názor. A potrebujú naozaj pomoc zvonku, či cez tretí sektor, cez pomoc rôznych ľudí, ktorí im chcú pomôcť. Ale najväčšia pomoc je naozaj, keď príde evanjelium do romskej osady, do tej romskej komunity a Pán Ježiš mení ľudí úplne od základu. Nie zvonku, ale on mení znútra. A to je to najdôležitejšie. V osade v Rankovciach sa Rómovia pravidelne stretávajú, aby spolu čítali Bibliu, modlili sa, aby sa navzájom podporovali a pomáhali si. Stretávajú sa v dvojiciach, v trojiciach, ale niekedy sa zídu vo väčšej skupinke aj s kazateľom. Spolu diskutujú o tom, v čom im ich viera v Boha pomáha a ako im zmenila životy. Hovoria aj o problémoch, s ktorými zápasia, a tiež o tom, aké veci ešte v živote potrebujú vyriešiť. Ich viera nie je založená na formálnej účasti na bohoslužbách, ale kresťanstvo prakticky ovplyvňuje ich každodenný život. Podľa etnológov Tomáša Hruštica a Tatiany Podolínskej má náboženstvo mimoriadne pozitívny vplyv na rómsku spoločnosť. Takže to náboženské spoločenstvo prichádza a teraz čo ponúka Rómom? Ponúka im možnosť stretávať sa s inými Rómami. S Rómami z iných rómskych komunít. Tu majú možnosť sa stretnúť napríklad so svojimi životnými partnermi alebo spoznať rómskych podnikateľov, ktorí mu môžu dať prácu, ktorým nevadí to, že ty si Róm. Čiže rozširuje sa veľmi okruh ich známostí, okruh ich sietí. To nie je len o náboženskú zmenu. V tomto prípade ide aj o rozšírenie toho, že ten Róm má zrazu celkom iné sociálne možnosti. Ďalej tie náboženské spoločnosti vlastne pracujú s jeho sociálnymi zručnosťami a sociálnymi kompetenciami. Tým, že Róm číta Bibliu, jednak sa veľmi rozšíri jeho funkčná gramotnosť, ale jednak sa začína celkom inak vyjadrovať. Jednoducho je nútený rozprávať, v podstate používať slovnú zásobu, ktorá sa tam používa. Jednoducho on sám na sebe zrazu zbadá, že dokáže inak vyjadriť svoje pocity a dokáže to vyjadriť tak, že ten druhý človek tomu porozumie, že sa na ňo nenahnevá. Jednoducho naučí sa lepšie vyjadriť sám seba. Náboženská spoločnosť prichádza tiež s tým, že mnohým Rómom, tým šikovnejším, tým, ktorí sú aktívnejší, ktorí na to majú povedzme aj isté vlohy, umožní vstúpiť do ich štruktúry a stať sa povedzme vodcami náboženských skupín alebo proste zažiť pocit lídrovstva, zažiť pocit toho, že ja som hodnotný človek, ktorý dokáže niečo povedať pred týmto publikom a dokáže byť pre neho zaujímavý a dokážem im niečo zdeliť zo svojho života. Takže to sú príležitosti a možnosti, ktoré v podstate nemá. Bežný Róm nemá k takýmto pre nás bežných veciach, on k ním vlastne nemá prístup. Tatiana Podolínská vysvetľuje, že chudoba nie je len v tom, že človek nemá peniaze. Týka sa celého života človeka. Štát sa vie a môže postarať o hmotné potreby. To však nestačí. Náboženstvo má v sebe duchovný rozmer, ktorý mení človeka zvnútra a pomáha mu dostať sa zo začarovaného kruhu chudoby. Ten človek je menený niečím, čo je nad, transcendentné, čo toho človeka naozaj mení zvnútra a nie zvonka. A v tomto pre mňa je tá hodnota Boha, ktorý vstupuje do života tohto človeka úplne
táto hodnota je úplne iná ako nejaký projekt, ako nejaké peniaze, ako nejaké vzdelávanie. Akýkoľvek projekt, program je málo efektívny voči tomu, čo naozaj tí ľudia môžu prežiť s Bohom.